Banán. Banán. To je príťažlivé, jak svinia. Slinka. No nič. Sorry. Nič, takže budeme zamilovaní, dobre? Ale dobre. Tak cmuky, cmuky, cmuky v sobotu. Jaké cmuky, cmuky? Ha? A čo je v sobotu? No, ja sa volala s Kristínou, so spolužiačkou. No a my si na miesto cmuky, cmuky hovoríme čaute, čaute, teda naopak. Blbosť. Amatér. My mu to nemusíme prezradiť, Alinko. Však... Banán! Vidíš to, jak na teba myslí, Peter, prepad. Ty ideš na ryby? A na takej škole? No dobre, to pitva ani pochopím, ale na ekonomickej. Však tam je ortopédia. Daň si ešte šanc. Doneseš ty prachy naspäť. No. Áno. No ja vám tie peniaze prinesiem, ale neprídem sám. Musí mi pomôcť malý Janko. Ale ty ani nevíš, koľko mi máš doniesť. Nevadí, to bolo celku milé, však to bolo tak zahrané, ty kokos. Ja som tomu uveril.